Som veľmi rád, drahí Dolnokubinčania, že sa vám znovu môžem prihovoriť a popriať vám požehnané veľkonočné sviatky, nielen vo svojom mene, ale v mene celej našej fary. Keď som tak premýšľal nad tým, ako vás možno osloviť, alebo čo vám vlastne poprieť, premýšľal som práve nad tým, že veci, ktoré sú v našom živote dôležité, dokážeme pre ne obetovať alebo zrieť sa veľmi veľa. Napríklad také zdravie. Za zdravím sme ochotní cestovať aj na kraj sveta, keď prežívame nejakú chorobu alebo niečo nás trápi. Sme ochotní zrieť sa svojho času a cestovať veľmi ďaleko, aby sme toto zdravie znovu nadobudli. A prečo to robíme? Lebo zdravie je pre nás dôležité. Alebo napríklad taký nový manželský pár, keď majú dieťatko, sú ochotní zrieť sa svojho času, sú ochotní zrieť sa peňazí, sú ochotní zrieť sa spánku, zrieť sa svojho komfortu, aby toto dieťa malo sa pre nich čo najlepšie. A prečo toto všetko robia? Pretože toto dieťatko je pre nich veľmi dôležité. Alebo taká napríklad rodina sa dokáže zrieť z peňazí, dokáže sa zrieť z majetku kvôli členovi ich rodiny, ktorý sa dostal do nejakých problémov. A prečo toto celé robí? Pretože tento člen je pre nich veľmi dôležitý. A toto je posolstvo Veľkej noci. Boh obetoval svojho syna kvôli nám, zriekol sa svojho božstva a stal sa človekom. A prečo to všetko spravil? Pretože sme pre neho veľmi dôležití. Pretože ty si pre neho veľmi dôležitá, ty si pre neho veľmi dôležitý. Akú veľkú cenu v očiach Krista musíme mať, keď podstúpil celú krížovú cestu, keď nechal, aby ľudia na neho kričali, keď nechal, aby ľudia na neho pluli. Toto všetko spravil kvôli tomu, pretože naše srdce a my ako ľudia sme pre neho veľmi dôležití. A práve z tohto vyplýva radosť Veľkej noci. Že viem, kto som, viem, akú mám hodnotu a viem, že som pre Boha veľmi dôležitý. Jedným zo symbolov Veľkej noci je práve spev Aleluja. Toto radosné Aleluja zaznieva pri obradoch vzkriesenia na Bielú sobotu a my tým vyjadrujeme svoju vnútornú radosť. Radosť z toho, že Boh prišiel na túto zem, našiel moje srdce a je ochotný za neho zomrieť. Práve preto toto Aleluja vyjadruje našu naozaj obrovskú radosť z toho, že patríme Bohu. Radosť z toho, že nie sme sami, že tu na svete nie sme siroty. Pretože sme pre Pána Boha veľmi, veľmi dôležití. Jednou z takých hlavných alebo takých dôležitých vecí na Veľkej noci je práve Ježišov hrob, v ktorom Ježiš ležal. Práve Ježišova láska voči nám dovolila tomu, aby kameň, ktorý privalil hrob, aby bol jednoducho zlomený. Práve Ježišova láska voči nám sa dostala vonku kvôli tomu, lebo bola veľká. A toto, drahí Dolnokubinčania, prajem aj vám. Aby vaša láska, vaša radosť, vaše nadšenie, váš úsmev, vaše odpustenie voči ľuďom, voči vašim blízkym, voči manželke, manželovi, deťom, celkovo rodine, spoločnosti, človeku, ktorý ti ublížil, aby sa neskrývala. Aby sme nedovolili, aby strach, aby nejaká beznádej nechala uzavreté naše srdce. Toto je posolstvo Ježiša Krista. On prišiel, aby radosť dostal von medzi ľudí. Preto aj vám zo srdca prajem, aby toto všetko, čo vo svojom srdci nosíte voči vašim blížnym, aby ste vyjavili na von. Nedovoľme, aby nejaký kameň uzavrel naše srdce. Nedovoľme, aby naše srdce zostalo zatvorené strachom, bez nádejou, neodpustením alebo hriechom, pretože za toto všetko už zaplatil ten, ktorého voláme Ježiš. Nasledujme Krista, ktorý nezostáva vo vnútri tmavého hrobu, ale svoju radosť a lásku vynáša von medzi ľudí. Preto aj my, nenechajme si svoju radosť pre seba, ale práve v tieto veľkonočné sviatky, ktoré sú sviatkami lásky, ešte o to viac prejome voči svojim blížnym, voči spoločnosti, v ktorej žijeme. Snažme sa byť ľuďmi, ktorí svoje srdce neuzatvárajú, ale naopak nechávajú svoje srdce otvorené do korán. Preto nech radosť skrieseného Krista vám prinesie do rodín znovu lásku, možno nejaké pochopenie. Nech tieto veľkonočné sviatky prežijeme v pokoji, aj keď sme možno teraz tak trochu zatvorení doma, je to pre nás ešte o to viac ťažšie. Nechajme Krista prísť do našich rodín, do stredu našej rodiny, aby tak zo sebou doniesol radosť svojho zmŕtvychvstania.